Johnny, vy poznáte históriu túto srnčika mladšieho a slečne Ducky? Ale kdeže? Tu sa človek nikdy nič nedozvie, prosím vás. Netárajte, veď toto je semenište klebieda poloprahu. Môžete nechať moju osobu na pokoji? Ďakujem. No, keď vy rýpete do Gréty, tak je to v poriadku a vás človek nemôže ani štipnúť. Pokiaľ ide o Agátku, Branko je dnes nejaký nedotklivý. Prosím vás, prestaňte. Braňo, kľud, nedaj sa vyprovokovať. Tak áno, je to citlivá téma. Presne.